Elegantný a pripravený spoločník na nový deň. To sú hodinky Evolve X2 Ultra. Tieto hodinky ti s každým krokom ukážu viac než len čas. Všetko kompletne v češtine, môžeš si vybrať z viac než stovky športových režimov, prijímať hovory priamo zo zápestia alebo si jednoducho prepínať hudbu. Navyše s pokročilým algoritmom získaš presné vyhodnotenie svojich výkonov. Hodinky majú dvojpásmové GPS, s ktorým určíš presnú polohu behom chvíľky. Pri orientácii v teréne určite oceníš aj kompas a kontrolu nadmorskej výšky alebo atmosférického tlaku. Navyše hodinky majú nadúpanú batériu 480 mAh s dlhou výdržou, takže nemusíš stále nabíjať. Certifikácia IP69K ti zas umožní sprchovať sa s hodinkami ako ja, zaplávať si alebo sa dokonca potápať, a to do hĺbky 30 metrov aj v slanej vode. Svojím elegantným vzhľadom skvele sadnú ku každému outfitu a vďaka notifikáciám zostaneš v obraze, aj keď nechceš rušiť. Čaká ma ďalší deň plný nových možností. Užívaj si ich ako ja s hodinkami Evolve X2 Ultra a zaobstaraj si tie svoje ešte dnes.